Teda sme sa vysmiali. Dúfam, že nás nevideli. To je karma. No. Aha, táčik. Taká to bola lavka, neviem ako či to je tá istá, ale vždycky ju tu na vidno a potom je popred nás. Stále je popred nás. A vždycky pristane, počká na nás a... Poďme, poďme, poďme! Môže sa aj páči červená farba, že tie prilby až vďaky, kde ju tu na gome. No, vody. Tak ak chcete, tak potom si môžete tú kameru vymeniť. Aha, čaká. Počkaj, ak natáčam. Pomaly. A ešte ide menej. Dlhší tu ťaher. Ešte tam je pero. Ja som ich natáčal, tyko. Tak my niekde počkajme, opúbme sa. To dáme tu súťaž v Slovensku s veslami. Dobrá. Tomáš, že si natočíš sa okolo vesla, natočíš sa ti hlava a šlávneš do vody. A to bolo super, to sme sa oddychli. Sa vytiaľo čelo na taký briežok, ak bolo také vedľajšie rameno, kľudné, tak tam sme hrali. No veď? Aby bolo niekde také niečo, bo však... Kajko, zamer! Kajko! Aj tu môžu.
také vedľajšie, keď bolo také kľudnejšie niekde. Tu na. Tu, nemôžeme tu. Doprava, tak priteká. Napravo zastaviť len. No. To nemáme šancu vypadlo. Čo to prineseme? No, tam je vysoká voda. No. Tam, je vysoká? Minimálne po pás. Tu tak? No. Hej? No, jasné. OK. Tak môžeme, ako keď zaberete sa tam dotka. Tam, tam hore? Tam je silný. Poďme, poďme zabrať! A tu napravo? Čo? No by sme mali obísť ten strom trošku, hej? Obídeme ten strom. Naľavo zastavíme nad ním, no tu nás. Treba zabrať, riadne teraz. Zabrať! Počkaj, na druhú stranu. Počkaj, idem na druhú stranu. Naopak, treba vždy dávať, keď nastupuje, tak nastupuje preto, vždy to hore. Poďte mi tejto strany, nie, nemusíte dať. Poďte mi hore na stranu.
Bože, teraz rozbudeme makať. Ježiši, malari, ja som tu zase. Bo pripravené to. To je to už za to niekto. Sme na konci? To by sme ich dobehli, no. Ale... Dobehneme ich? To ešte bude čas. Bude čas. A na aké šajky sme pred polkou, alebo... Jo, sme za polkou, že nám to tak... Ugh.